Samu seba vníma ako veselého človeka a smiech rada šíri aj medzi svojich blízkych. Za jeden z najkrajších zážitkov v živote považuje koncert Vaniho Krevica, na ktorom plakala od šťastia. Čo sa týka módnych prešľapov, je Radka toho názoru, že každý má svoj štýl obliekania a preto pojem módne faux pas vo všeobecnosti neuznáva. Finalistka číslo 2 Michaela Ňurčíková miluje romantický Paríž, ktorý jej doslova vyčaroval a prežila v ňom najkrajšie zážitky vo svojom živote. Napriek tomu je jej najobľúbenejším miestom na svete Slovensko, konkrétne rodičovský dom, kde sa stále cíti ako dievčatko svojich rodičov. Za najväčšie módne faux pas považuje navlnené ponožky v sandálkach. V svete modelingu miluje vysoké takty a Taliansko, čo je dokonalá kombinácia sviežého vzduchu a hľúcich pohľadov. Za módne faux pas takisto považuje ponožky v lodičkách, ale keby boli z termobavlny a v talianskej trikolóre, možno by sa nechala presvedčiť. Finalistka s číslom 4 Daniela Sifiová zažila nemalé úspechy vo svete modelingu. Rada cestuje a miluje literatúru. Jej obľúbená kniha je z revolučného obdobia v Rusku a má názov Cárovražda a zmiznuté prenoty Romanovcov. Za faux pas považuje nevhodne zvolené oblečenie na udalosti, kde je starovený spoločenský kódex oblečenia. Pohodová a pohotová, taká je finalistka s číslom 5 Vierka Brežná, ktorá verí na vizualizáciu pozitívnych udalostí. Jej obľúbená kniha je The Secret a obľúbený film je Forrest Gump. Vierka plynula hovorí po anglicky a poľsky. Za módne faux pas považuje napríklad neodlepené cenovky na podošve nových topánok. Finalistka s číslom 6 Michaela Vzošová je veteránnou knihy Murakamiho, Coelha a Fernandettiho. Z kinematografie to sú najmä filmy Woodyho Allena či Alejandra Gonzálesa Iñárritu. Čo sa módnych prehreškov týka, je Michaela tej mienky, že nie je pekné, ak sa žena oblieka príliš odhalene, až vulgárne. Ľubica Kvasnicová s číslom 7 preferuje historické romány a najlepšie sa cíti na rodičovskej chalupe v Banskej Štiavnici. Jej obľúbenou knihou je Púštny kvet a obľúbeným filmom 12 rozhnevaných mužov s Henrym Fondom v hlavnej úlohe. Za módne faux pas Ľubica považuje, ak sa žena oblečie nevhodne k jej veku. Finalistka s číslom 8 Romana Grišová zbožňuje nakupovanie a módu. V budúcnosti by sa chcela uplatniť ako stylistka. Módne trendy obdivovala aj v Hongkongu či v krajine tulipánov a drevákov v Holandsku, kde každoročne navštevuje časť svojej rodiny. Podľa jej názoru módne faux pas nastáva po chvíli, keď sa žena oblečie neprimerane postave. Obľúbená kniha finalistky s číslom 9 Evy Smolkovej je Harry Potter a obľúbený film na všeobecné prekvapenie Harry Potter. Okrem rozprávkovo šťastného života sníva o dokončení školy a titule Juder. Na otázku módnych prehreškov nemá konkrétnu odpoveď, keďže podľa jej mienky si každá žena má obliecť to, v čom sa cíti príjemne a príťažlivo. Finalistka s číslom 10 Jana Valikorová rada pláva, tancuje, fotí a píše si svoj denník. Pokojne by prežila bez mobilu, horšie by to už bolo bez žuvačiek, keďže žuvanie žuvačky považuje za svoj najväčší zlozvyk, ktorého by sa nedokázala vstať. V otázkach módnych faux pas jej najviac na ženách prekáža zbytočná výstrednosť. Finalistka s číslom 11 Petra Macková sa posledných 5 rokov každé leto znova vracia do Švajčiarska, keďže miluje tamojšiu prírodu, tradície a mentalitu. Petrin najobľúbenejší film je Meno ruže. Okrem turistiky sa úspešná študentka venuje intenzívne brušným tancom. Otázka módnych faux pas je jej takisto cudzia, keďže v obliekaní uprednostňuje najmä pohodlie.
Finalistka s číslom 12 Dušana Lukáčová intriguje k avantgardnej literatúre najmä hitníkom. Zrejme aj preto je jej najobľúbenejším filmom Mechanický pomaranč Stanleyho Kubricka. Dušaniným snom je stretnúť hollywoodskú hviezdu Adriana Brodyho, či stať sa uznávanou pianistkou. Dušana nikdy nepodlieha novým módnym trendom a nepáči sa jej iba to, ak sa žena o seba nestará. Dámy a páni, videli ste promenádu vo večerných šatách v kolekcii luxusnej, módnej dámskej značky Gizia. Dúfam, že